Pán primátor vám odkazuje, osobne sa nebol zúčastniť, lebo je v Francúzsku na služobnej ceste, vyšiel aj on. Odkazujem vám, že máte plnú podporu mesta, ak nesúhlasíte s heliportom, heliport mesto nepodporí, ani ho nepodporilo, aby ste vedeli. Je na obyvateľovi Ondrašovej. To vám ukazuje pán primátor. Na začiatku som vám to musel povedať. Aby sa nešírili fámy, reči, že sa niečo podpísalo a že je za to zodpovedný. Je to presne tak. Hej, lebo krajský úrad nejak tak aj troška prekročil svoje medze a niečo tam nariadil, čo nebolo v jeho kompetencii. To ešte dostanú po nose, len bohužiaľ znova sa zase odvolávajú, prevolávajú. Viete, ako je nová vláda, takže súdime na stráži. Tak zrejme to troška zrejme to zastavie, by som povedal. Akože v žiadnom prípade nám nebude niekto zo Žiliny rozkazovať so stoličkou na rytných líderi. Hovorím, a nech sa porozpráva s nami, hej? Ale takto teoreticky, takých tu máme plnú vodu, hej? Teoreticky. Čiže dať sa znova dokopy, spísať petíciu, ktorá by mohla takto znieť, akože petícia. Týmto žiadame, aby sa neskončilo posudzovanie vplyvov na životné prostredie v zisťovacom konaní na stavbu civilného heliportu v KU Vondrašova pre navrhovateľa Elan spoločnosť Zverol, ale aby podliehalo povinnému hodnoteniu.